Aktuálne sa nachádzame v laboratóriu organickej chémie. Tu v tomto laboratóriu študenti, doktoranti, ako vidíme na príklade doktorantky Marcely, pripravujú všetky organické zlúčeniny, ktoré sa týkajú výskumu aj vyučovania na katedre chémie Fakulty prírodných vied Univerzity Svätých Cyrila a Metoda v Trnave. Marcela akurát pripravuje jednu zo svojich substrátových zlúčenín. To znamená, je to taká zlúčenina, ktorú bude ďalej používať vo svojich syntézach, aby dokončila teda úspešne svoju doktorandskú prácu, ktorú teraz práve zahajuje v tomto období. Ako prvé, po skončení reakcie, ešte pred izoláciou, kontrolujeme úspešnosť reakcie pomocou tenkovrstvovej chromatografie. Táto nám umožňuje porovnať si, či nám substrát vyreagoval úplne, čiastočne alebo vôbec nie. To znamená, že na tenkovrstvovú chromatografiu využívame tzv. TLC platničky a porovnávame substrát, ktorý sme vkladali do reakcie s reakčnou zmesou na základe rôznej adsorpčnej schopnosti na silikagély využitím rôznych eluentov. Najčastejšie používame chloroform, etanol, hexametylacetát, to znamená najčastejšie zmesy eluentov, ktoré majú najlepšiu elučnú schopnosť aj na substrát, aj na reakčnú zmes alebo už samotný produkt. Ďalším spôsobom takej prvotnej analýzy a identifikácií organických zlúčenín je stanovenie teploty topenia. Na stanovenie teploty topenia využívame Kofflerov prístroj. Teplota topenia nám však o chemickej štruktúre nepovie nič, povie nám len, či máme zlúčeninu čistú, a to vzhľadom, ak má jeden ostrý bod, kde sa topí, znamená, že sme vyizolovali čistú zlúčeninu. Ak sa však topí pri viacerých hodnotách, napríklad od 20 do 40 a potom vyššie, vieme povedať, že zlúčenina minimálne nie je čistá, a v prípade, ak nemáme tekutý kryštál, tak máme zmes zlúčenín, najčastejšie zmes substrát produkt alebo zmes produktov. Takže pomocou stanovenia teploty topenia opäť nevieme nič povedať o chemickej štruktúre. Maximálne, ak je zlúčenina, ktorá sa topí pri laboratórnej teplote alebo teplote do 80-100 stupňov, vieme tak predpokladať, že je to zlúčenina, ktorá má dlhý alkylový reťazec, ale viacej o tejto štruktúre sa nedozvieme. Na základe tenkovrstvovej chromatografie a stanovenia teploty topenia však vieme povedať, do akej miery je zlúčenina znečistená, alebo či máme z reakčnej zmesi vyizolovanú zmes produktov a vieme povedať, aký je ďalší postup pred samotným meraním a identifikáciou chemickej štruktúry. V prípade, ak je reakčná zmes, ktorá obsahuje niekoľko produktov, ale rovnako je v prípade vysoko znečistených produktov, volíme kolónovú chromatografiu. Kolónová chromatografia je rozdeľovacia technika, kedy zlúčeniny alebo jednotlivé frakcie, medziprodukty, zmesi produktov rozdeľujeme na základe rôznej adsorpčnej schopnosti na silikagel v závislosti od použitého eluenta. To znamená, ak sme si predtým na tenkej vrstve našli eluent a elučnú schopnosť vzostupne, tak kolónová chromatografia kopíruje tenkovrstvovú, akurát že spôsob je zostupný. Takže tento produkt vo forme roztoku bol umiestnený na vákuovú rotačnú odparku, aby sme sa zbavili zvyškov rozpúšťadla a získali naspäť tú tuhú látku, ktorá by mala byť prekryštalizovaná, ale zistili sme teda znova tenkovrstvovou chromatografiou, že nie je úplne čistá. Keď už máme načistenú zlúčeninu po kolónovej chromatografii, stanovenú teplotu topenia, spravili sme všetky dostupné analytické metódy, ktoré toto laboratórium umožňuje, to znamená, tu je to len tá tenkovrstvová chromatografia, tak zlúčeniny berieme do laboratória NMR, to znamená jadrovej magnetickej rezonancie, kde už vyskúmame, či tá chemická štruktúra patrí tomu produktu, ktorý sme očakávali, alebo sme z reakčnej zmesi izolovali nejaký iný produkt, ktorého štruktúru vieme na základe NMR identifikovať.
Nachádzame sa v laboratóriu nukleárnej magnetickej rezonancie. V tomto laboratóriu máme nainštalovaný stolový typ NMR prístroja. Je to NMR prístroj z novej kategórie. Oproti používaným sálovým NMR prístrojom má niekoľko výhod. Ako vidno, prvá z výhod je hlavne jeho rozmer, že sa nám zmestí na laboratórny stôl do miestnosti, kde uskutočňujeme aj syntézu napríklad. Ďalšie z radu výhod sú, že je dostupný pre študentov vysokoškolského štúdia. Túto metódu aplikujeme už pre študentské ročníky bakalárskeho stupňa. To znamená, že zlúčeniny, ktoré si nasyntetizujú v rámci povinných laboratórnych cvičení, si identifikujú touto vysokorozlišovacou metódou, ktorú nazývame NMR spektroskopiou. NMR je skratka pre jadrovú magnetickú rezonanciu. Vzorka sa pripravuje vo forme roztoku. Používajú sa sklenené kyvety, ktoré majú hĺbku 5 mm. Tieto kyvety majú tieto rozmery práve kvôli tomu, aby sa zmestili medzi póly magnetu, alebo teda zjednodušene povedané, aby sme vzorku vložili do magnetického pola. Pri týchto stolových typoch NMR prístrojov je potrebné vyššie množstvo vzorky, ale aby ste si nemysleli, že tie vzorky sú polgramové množstva, my používame 20 až 200 mg, najčastejšie však v tej nižšej hranici, to znamená 20 až 50 mg, navážime a rozpustíme v deuterovanom rozpúšťadle. Najčastejšími sú deuterovaný chloroform a deuterovaný dimetylsulfoxid v závislosti od rozpustnosti meranej zlúčeniny. Čo je veľmi dôležité, vzorku, ktorú rozpustíme, musíme zhomogenizovať. To znamená úplne rozpustiť. Pokiaľ nie je úplne rozpustená, do kyvetky, do NMR tuby ju prenášame tak, že ju ešte prefiltrujeme, aby sme sa zbavili prípadných nerozpustených zvyškov. Vzorka vložená do magnetického pola je už meraná. Okrem toho, že je vložená v magnetickom poli, pulzuje na ňu rádiofrekvenčné žiarenie. Tento proces už zodpovedá samotnému meraniu spektra. Meriame postupný zánik indukcie. To znamená, že každý atóm, ktorý má iné chemické okolie, rezonuje podľa toho, aký je ten zánik indukcie jemu prislúchajúci. Výsledkom je NMR spektrum. Charakteristickým znakom NMR spektra sú signály, ktoré nazývame píky, a tieto píky sú situované podľa toho, akému atómu alebo súboru atómov zodpovedajú. Práve vďaka tomu je spektrum riešiteľné. Takou menšou nevýhodou týchto stolových typov NMR prístrojov je, že po meraní poskytujú aj vysokú odozvu šumu. To znamená, že na tej baseline, na tej základnej line majú aj značný signál šumu. Toto sa však nastavuje pri meraní pilotného spektra, kedy určujeme, aký počet rádiofrekvenčných pulzov bude potrebný na ožarovanie vzorky, a tiež nastavujeme dobu merania. Čím je doba merania dlhšia, tým je citlivosť prístroja a citlivosť merania vyššia. Čo ešte vidíme na spektre, okrem tých signálov vo forme píkov, sú výška píku. Výška píku je úmerná počte vodíkov, to znamená, ak máme metylovú skupinu, máme tam 3 vodíky. A potom máme ešte štiepenie. Toto štiepenie je spôsobené okolím meraných jadier. Stolový typ NMR prístroja má radu výhod. Ako vidíme, prístroj je nainštalovaný v bežnom laboratóriu, nevyžaduje chladenie. Treba povedať, že sálové typy NMR prístrojov vyžadujú chladenie héliom a dusíkom. U nás stačí nastavenie klimatizácie, aby v zimnom období nebol magnet príliš vychladený a v letnom období, aby nebol prehriatý, nakoľko to meranie sa uskutočňuje pomocou elektromagnetu. Okrem toho, že metóda je dostupná už pre vysokoškolských študentov, využívajú ju doktoranti vo svojej vedeckej práci a tým sa znižujú náklady na identifikáciu chemickej štruktúry, ktorá je základnou podmienkou, aby sme čokoľvek mohli aplikovať, publikovať, tvrdiť, že účinkuje a robiť na tom ďalší výskum.
Stolový typ prístroja pulzár, ktorý máme nainštalovaný na katedre chémie Fakulty prírodných vied UCR v Trnave, je prvým zakúpeným prístrojom na Slovensku. Hoci táto metóda je v okolitých krajinách, najmä v Čechách, dostupná, dá sa už povedať, v každom výskumnom laboratóriu. Na Slovensku sme prví a teda sme v tomto celkom jedineční, že sme takýto typ prístroja už vyše roka zabezpečili nielen pre študentov, ale aj do radu výskumníkov, ktoré reprezentujú na našej katedre doktoranti. Nukleárna magnetická rezonancia neslúži výsostne len pre účely výskumu organickej chémie a syntetickej chémie. Na NMR prístrojoch aj tohto stolového typu sa identifikuje chemická štruktúra farmaceutík, liečiv, esenciálnych olejov, ale aj malých proteínových reťazcov, fragmentov nukleových kyselín a v súčasnosti je práve identifikácia chemickej štruktúry fragmentov RNA veľmi populárna, nakoľko vieme, že ochorenie COVID-19 spôsobuje práve vírus typu RNA a je dôležité poznať chemickú štruktúru ako aj vírusu alebo všeobecne mikroorganizmu a aktívneho centra, či už enzýmu alebo liečiva, ktoré akékoľvek choroby nielen v súvislosti so súčasnou pandémiou by dokázal potlačiť alebo úplne vyliečiť. Každý NMR prístroj je v zásade konštruovaný identicky. Potrebujeme v prístroji mať zabudovaný magnet, ktorý zapričiňuje magnetickú indukciu. Potrebujeme zdroj rádiofrekvenčného žiarenia. No a zabudovaný má každý tento NMR prístroj aj zosilovač magnetickej indukcie. V prípade stolových typov NMR prístroja, ako máme možnosť vidieť aj náš pulzár NMR, nie je potrebné interné chladenie, nakoľko ten magnet je elektromagnet. Sálové typy NMR prístrojov sú preto také komplikované, pretože majú kapsulu, kde je vložený magnet a táto kapsula je chladená skvapalneným héliom, ale skvapalnené hélium je ešte externe chladené dusíkom a je zrejme, že ten dusík počase vyprchá, takže sálový typ NMR prístroja potrebuje údržbu každých 7 až 10 dní súvisiacu s doplňaním skvapalneného dusíka, kým tu na tieto stolové typy NMR prístrojov prakticky nevyžadujú žiadnu údržbu okrem udržania stabilnej teploty v okolí magnetu. V stolovom type NMR prístroja, ale vo všeobecnosti nukleárna magnetická rezonancia využíva rádiofrekvenčné žiarenie. Toto žiarenie je žiarenie s najnižšou energiou v tom elektromagnetickom spektre, takže žiarenie, ktoré pulzuje na meranú vzorku, je neškodné. Je možné porovnať si to aj s medicínou. Máme jadrovú rezonanciu, pomocou ktorej sa identifikujú niektoré nádory, choroby a táto metóda, tak ako v medicíne, tak aj vo výskume, nie je deštrukčná, to znamená, nespôsobuje žiadne poškodenia organizmu. Jediným faktorom, ktorý by mohol spôsobiť komplikácie, je výška magnetickej indukcie. Predsa len tie prístroje majú vbudovaný magnet a teda pri práci s NMR prístrojmi je treba rešpektovať to, že je tam zabudovaný silný magnet a netreba sa približovať magnetickými vecami, aby sa to meranie nejakým spôsobom neskomplikovalo.